čo sme minulý týždeň rozprávali. No a ešte tu vlastne vidím, že vás už je stále viac a viac pripojených. Ak nezabudnem, tak aj na konci prednášky to poviem. Prosím, skúste si zafixovať jednu takú celkom zaujímavú informáciu. Budúci týždeň prednáška bude, ale bude so začiatkom o 9:10, s tým, že sme sa vymenili s matematikmi. Matematika pôjde o 10:50. Dobre, skúste si toto zafixovať, takže to pripojenie matematika a Zimko sa len pre budúci týždeň to bude platiť, bude takáto výmena. Dobre, takže zatiaľ len taká prvá informácia. No, takže prešli sme si ohľadom tých druhov polarizácie, hovorili sme, čo sú feroelektrika, takú rekapituláciu tu máme, hej. Čo to je polarizácia? Dobre, ideme ďalej. Poďme. Relatívna permitivita. S tým sme začali vlastne minulý týždeň. No a sme povedali, že to je základný parameter izolantov a dielektrik, ktorý nám vyjadruje schopnosť dielektrika sa polarizovať. Čiže vytvárate indukované dipolové momenty. Matematicky sa to vypočíta podľa tohto vzťahu, ktorý máte tu na. Ja sa musím troška prekliknúť, aby som vedela aj ukazovať. Sekundička. Tak len hej. Takže teraz vám môžeme tu ukázať. Takže relatívna permitivita je Cx lomeno C0. Toto budete na cvičkách počítať, samozrejme. No, takže asi tak. Máme tu na nejaký Coulombov zákon, aký je jeho fyzikálny význam a prečo ho uvádzame tu na. Je to preto, a hlavne si všimnete toto, čo má v tých prezentáciách uvedené, čo je podčiarknuté, tak to je úplne super dôležité, lebo to zvykne byť potom aj na tých našich testoch. Hej. To znamená, že máme, a toto je z fyziky známy, ten Coulombov zákon, takže nebudem sa veľmi zdržiavať. Je dôležité proste vedieť, že veľkosť sily medzi dvoma bodovými nábojmi je priamo úmerná tej veľkosti súčinu nábojov a vzdialenosti, hej, medzi nimi. A to závisí od toho, že aký typ materiálu vlastne máme, u ktorého toto vlastne sledujeme. Hej. To znamená, teraz by ste si mohli povedať, od čoho závisí tá relatívna permitivita. Takže relatívna permitivita závisí samozrejme od toho, že aké typy polarizácií tam budeme mať. Toto by sme mali naozaj vedieť. Lebo nie v každom dielektriku sa vyskytujú všetky typy polarizácií, takže to je jedna dôležitá vec. Ďalej teplota, aká bude frekvencia, lebo bude samozrejme platiť, že s rastom frekvencie tá polarizácia nebude stíhať reagovať na to naše elektrické pole. Ináč taká dôležitá poznámka, ešte ku tej teplote sa vrátim. S rastúcou teplotou sa zvyčajne znižuje relatívna permitivita. To znamená, na rozdiel od vodičov, keď sme mali, že s rastúcou teplotou tá rezistivita stúpala. Hej? To znamená, že toto si skúsime ako zapamätať a ideme ďalej. Dobre. A aby sme si mohli povedať nejaké také konkrétne príklady, tak si uvedieme, že máme napríklad plynné izolanty, ktoré majú napríklad vzduch alebo fluorid sírový SF6. Tam máme hodnotu relatívnej permitivity okolo 1, pretože sú veľké vzdialenosti medzi molekulami. Potom máme kvapaliny, ktoré môžu byť nepolárne, napríklad transformátorový olej. Alebo môžu byť polárne, hej, akože môžu byť aj polárne kvapaliny, ako také napríklad voda alebo benzén. A hej, tuto mám, voda, alkohol, hej, tu na to mám. Potom máme nepolárne tuhé látky, napríklad plasty alebo teflóny a tak ďalej. Feroelektrika môžu mať hodnotu relatívnej permitivity až 10 000. To znamená, že vidíme tu že tá škála tých relatívnych permitivít je naozaj veľmi veľká a to bude čosi asi znamenať. To znamená, bude to súvisieť aj s tým, aké typy polarizácií u týchto dielektrík a izolantov máme. Čo sa týka plynov, tak tam máme len čiste len elektrónovú polarizáciu. Potom je nepolárna kvapalina, tam je tiež len elektrónová polarizácia. Keď budú polárne kvapaliny, tak okrem elektrónovej bude aj orientačná, čiže budú sa spočítavať tieto dva typy polarizácie. Tam bude aditívny účinok a preto aj tá relatívna permitivita bude trošku väčšia, lebo bude tam viac typov tých polarizácií. Dobre? No a keď máme napríklad tuhé látky,
tak tie môžu byť tiež nelineárne a dielektrika alebo lineárne, alebo tak by som povedala polárne, nepolárne. Tak keď máme skla, tak tam je len čiste elektrónová. Vidíme malé hodnoty, relatívne permitivity. Potom máme nejaké jónové kryštály a tak ďalej. No, čiže vidíme, že tá škála tých relatívnych permitivít u izolantov a dielektrik je pomerne veľká. Poďme sa na to pozrieť teraz z pohľadu, čo sa týka skupenstva. Relatívna permitivita plynných izolantov. Spomínali sme, že sa pohybuje plus minus okolo jednotky. Je to dané tým, že sú tam veľmi veľké vzdialenosti medzi molekulami. To znamená, budeme mať, na chvíľočku preruším, sekundička, sekunda. Tak sa ospravedlňujem, mala som nejaký dôležitý telefón, ešte jeden budem mať za chvíľočku. No takže prepáčte. Takže máme nejaké plyny, to znamená vzduch je typický, nepolárny plyn, kde sa vyskytuje len elektrónová polarizácia. A keď budeme mať polárne plyny, napríklad akože vodné páry alebo NH3, ako to je amoniak, tak tam môže byť aj dipolová polarizácia a podľa toho vlastne sa potom aj bude chovať ten materiál. To znamená, že keď sa bude zvyšovať teplota, tam bude zmenšovať sa hustota tých molekúl a relatívna permitivita bude klesať. Dobre? A tá zmena bude veľmi malá, ale je predsa len merateľná. To znamená, tu nám máme napríklad nejaké príklady, kde máme vzduch, alebo dusík. Vzduch je vlastne pozostáva z tohto dusík, kyslík, argón, oxid uhličitý. A môžeme však povedať, že u neho to je taká celkom zaujímavá situácia v prípade vzduchu, lebo bude závisieť od toho, že či to je suchý alebo vlhký vzduch. Pretože výrazne bude relatívna permitivita klesať s narastajúcou koncentráciou vody. No a to je len taká, že poznámočka. Celkom do vašej pozornosti by som chcela teraz jednu takú vec povedať, a to je, že čo to sú elektronegatívne plyny. O tom ste ešte asi nepočuli. Elektronegatívne plyny, to sú také, ktoré sú na báze fluoru, chlóru, napríklad SF6, fluorid sírový. Ale čo je podstatné? Podstatné je, že sú to plyny, ktorých molekuly majú schopnosť zachytávať elektróny. To znamená, oni sa používajú ako perfektné, izolačné a chladiace médium, napríklad vo vysokonapäťových transformátoroch. Je to veľmi zaujímavý typ, tieto elektronegatívne akože plyny. Takto to vyzerá. Napríklad, kde sa to takto vlastne ako v praxi používa. Takže toto je taká celkom zaujímavá novinka, o ktorej ste asi možno nepočuli. Poďme na relatívnu permitivitu kvapalných izolantov. Ako som spomínala, príklad si viete predstaviť napríklad transformátor olej. To je taký typický kvapalný izolant, ktorý sa používa na zhášanie elektrického oblúka v transformátoroch. No tak on je nepolárne dielektrikum. Tak v taký čas, keď máme nepolárne kvapalné izolanty, tak oni sa vyznačujú tým, že majú len elektronovú polarizáciu. A preto relatívna permitivita je menej ako 2,5.
V podstate to nezávisí od frekvencie rastúcej, ten priebeh a je tam len minimálna teplotná závislosť a môžeme povedať, že polarizovateľnosť molekúl je prakticky teplotne nezávislá. Čo by sme si ale mali zapamätať, a to budete aj na cvičeniach počítať, je tzv. Clausius-Mozotých rovnica, ktorá platí pre nepolárne kvapaliny a plyny. Dáva do súvislosti relatívnu permitivitu a počet častíc s tým, že εr-1, εr+2 je n krát alfa lomeno 3 kde n je počet molekúl na jednotku objemu, alfa je polarizovateľnosť molekúly. O tom sme aj minulý týždeň hovorili, že alfa vyjadruje z mikroskopického teda pohľadu schopnosť polarizovať sa u molekúly. No a ε0 je permitivita vákua. To znamená, že pri zmene teploty sa mení len počet častíc v dôsledku tepelnej rozťažnosti, ale nie samotná polarizovateľnosť. Hej, takže taká zaujímavá informácia. Teraz si to graficky znázorníme. To znamená, u týchto kvapalných izolantov vidíme, že s nárastom teploty, tu na tomto grafe, je taký mierny pokles tej relatívnej permitivity. Ono to súvisí s tým, že nezväčšuje sa počet polarizujúcich sa častíc s nárastom teploty, ale zväčšuje sa objem kvapaliny s nárastom teploty, jasné, to vieme, že ten objem sa zväčší, ale ten počet polarizujúcich sa častíc, tým pádom, že sa zväčší ten objem, tak jasne, že klesne. Takže ono navonok sa to javí asi tak, že vlastne máme to tu na tak, že vlastne je to vlastne relatívny pokles tej relatívnej permitivity s nárastom tej teploty. Čo sa týka frekvencie, takisto vidíte, že tu na nie je takmer žiadna zmena. To znamená, s nárastom frekvencie relatívna permitivita sa vlastne nemení. Tu je taký rozkmit okolo frekvencie 10 na 15 Hz, takže, ale toto je také typické pre tieto materiály, takže asi tak. Poďme ďalej. Toto boli nepolárne kvapalné izolanty, ale ako sa to bude chovať, keď budeme mať polárne? Lebo my sa hovorili, že pri nepolárnych izolantoch máme len elektrónovú polarizáciu, ale keď máme tieto, na chvíľočku. Takže sa ospravedlňujem, to som čakala balíček a už o 8 mali prísť, alebo o 9 a no, takže prepáčte. To znamená, boli sme pri nepolárnych kvapalných izolantoch, kde sme hovorili, že sa vyskytuje len elektronová polarizácia. Pri polárnych kvapalných izolantov, tak tam máme aj dipolovú polarizáciu. To bude asi troška iné. Čo sa týka teplotnej závislosti, tu vidíte na tomto obrázku. Vidíme, že je takýto priebeh. Najprv to klesá, potom to vstúpa, potom to znova klesá. No, ono ide vlastne o to, že pri narasti teploty sa to na začiatku chová tak, ako keď to bol nepolárna kvapalina. Čiže ako tu hej, čiže klesa dole, hej, čiže toto isté je aj tu OK. Lenže pri určitej teplote sa začnú prejavovať pri náraste teploty už aj tie dipoly. A tým pádom s nárastom teploty rastie aj ten tepelný pohyb molekúl a vlastne teda bude tá relatívna permitivita takto stúpať.
Ale to nepôjde do nekonečna. To pôjde len do určitej teploty, keď už sa začína prejavovať var tej kvapaliny a s ďalším nárastom teploty už dochádza vlastne opäť ku poklesu, čiže ku zmenšeniu vplyvu tých dipolových molekúl. Preto je tu na takýto pokles. Hej. Samozrejme má to súvislosť aj s nejakými frekvenciami. No ale takže tu teraz vidíme na tomto obrázku, samozrejme závislosť relatívnej permittivity na frekvencii je veľmi podobná, ako to bolo v prípade nepolárnych kvapalín. Hej, takže asi tak. No a môžeme si teda ukázať tu že napríklad nepolárna kvapalina, minerálny olej alebo trafoolej, hej, tam je len elektrónová polarizácia. Tá relatívna permitivita je veľmi nízka, závislosť od teploty a frekvencie je takmer žiadna alebo slabá. A keď budeme mať polárnu kvapalinu, napríklad voda alebo alkohol, tak tam bude relatívna permitivita, vidíme, že dosť vyššia. Je výrazná závislosť od teploty aj od frekvencie. Takže taká rekapitulácia. Tu vidíme tie také údaje o tom, že ktoré najviac kvapaliny sa používajú ako kvapalné izolanty. Sú to hlavne kondenzátorové oleje, transformátorové oleje a káblové oleje. A je ich samozrejme veľmi veľa. Môžeme o tom veľmi veľa sa baviť, majú rôznu viskozitu v závislosti od teploty a tak ďalej. Teraz to nie je momentálne podstatné, ale takže sme si povedali niečo o relatívnej permitivite kvapalných izolantov. Poďme na tuhé látky. No a tam je problém v tom, že tuhé látky môžu obsahovať elektrónovú. Tá sa vyskytuje úplne všade, jak sme si minulý týždeň hovorili, hej? Ale v niektorých prípadoch tam môže pribudnúť ionová prúžna alebo ionová relaxačná. Môže tam pribudnúť dipolová, migračná, spontánna preferoelektrika. Hej? Takže závisí od toho, že aký typ materiálu vlastne máme. Keď budeme mať nepolárne a tuhé izolanty, tak tam sa bude vyskytovať len elektrónová polarizácia. A to bude tá závislosť bude veľmi, veľmi podobná, ako to bolo v prípade týchto nepolárnych akože kvapalín. Myslím, že tu na to bolo, hej. Čiže presne takáto závislosť bude v prípade nepolárnych tuhých látok. Hej, takže asi tak. Ale samozrejme môže tu pribudnúť nejaká zmena, keď budeme mať napríklad nehomogénne tuhé látky, hej, nepolárne. Môže tam pribudnúť napríklad migračná polarizácia. Keď budeme mať dipolové izolanty, tak zase relatívna permitivita stúpne a pribudne tam tiež migračná polarizácia a tiež to bude vlastne veľmi podobný priebeh. Ionové kryštalické látky, ďalší typ tuhých izolantov, tie majú teplotnú závislosť takú, že relatívna permitivita s nárastom teploty klesá, podobne ako nepolárnych kvapalín. A takisto vlastne aj čo sa týka frekvencie, tak tam bude sa vyskytovať tiež nejaký tento extrém. To znamená, že to máme látky ionová pružná a môžeme si to ukázať aj na grafe v ionových kryštalických látkach. Tu vlastne vidíme ten priebeh tej závislosti na teplote a na frekvencii. Celkom iná situácia bude, keď budeme mať feroelektrika, pretože sme hovorili, že to sú látky, ktoré obsahujú domenovú štruktúru a majú teda spontánnu polarizáciu. Hej, to znamená, že sú to vysokodieelektrické látky, kde sa vyskytuje elektrónová polarizácia, ionová pružná a spontánna. Toto sú látky, ktoré už v svojom vnútri, bez toho, aby pôsobilo elektrické pole same o sebe, už majú trvalý dipolový moment. To znamená, je tu možné preukázať aj závislosť vlastne medzi polarizáciou a intenzitou elektrického poľa, ktorá má veľmi podobný charakter ako v prípade feromagnetických ako látok. Máme tu vlastne nejakú zvyškovú, lebo keď smerom hore ideme, hej, tak tá závislosť P na E, vidíme ako stúpa pri poklese, tak tam máme nejakú zvyškovú polarizáciu. No a čo je ale typické, ale čo je vlastne veľmi dôležité a čo chcem, aby ste si zapamätali, je, že pre feroelektrika je typická tzv. Curieho teplota. Píše sa Curieho teplota. Táto teplota je
taká typická pre feroelektrické látky. Typickým predstaviteľom je titaničitán barnatý napríklad. A teraz vám ukážem tú závislosť, kde je tá Curieho teplota. Pozrite sa. Závislosť relatívnej permitivity na teplote je takáto. Čiže najprv to ide prudko hore. Pri Curieho teplote sa zrazu zmení ten materiál, cipana úplne sa zmení a s ďalším nárastom teploty dôjde ku exponenciálnemu poklesu hodnoty relatívnej permitivity. A ono je to typické tým, že pri tom nábehu ešte máme vo vnútri toho materiálu domény. Pri určitej teplote, ktorá sa nazýva Curieho teplota, dojde ku zániku spontánnej polarizácie, čiže domény zaniknú a s ďalším nárastom teploty dôjde ku tomuto poklesu. To znamená, je to feroelektrický materiál a nad Curieho teplotou je to paraelektrický materiál. Opäť tu máme nejaké podčiarknuté vety, ktoré sa vyskytujú v testoch, musíte si ich zapamätať. A máme tu aj, aby sme si to troška skomplikovali, aj tzv. Curieho-Weissov zákon, ktorý hovorí, že nad Curieho teplotou sa stavajú feroelektrika paraelektrikami, to, čo som pri chvíľočkou hovorila, a závislosť relatívnej permitivity od teploty sa riadi týmto zákonom. Hovorí, že s nárastom teploty hyperbolicky relatívna permitivita hyperbolicky klesá. Aká je závislosť teda na teplote? To sme si povedali, to máme tu na tento graf. Čiže to je teplotná závislosť u týchto feroelektrik. Znova zopakujem, máme tu na Curieho teplotu, a máme tu na Curieho-Weissov zákon. OK. Frekvenčná závislosť je takáto. Vidíme troška miernejší priebeh ako v prípade dipolových akože kvapalín. No, to znamená, že máme tu na závislosti na frekvencii a teplote. Ešte si uveďme nejaké konkrétne príklady. Máme napríklad titaničitán barnatý, ktorého teplota je takáto. Ale máme tu aj napríklad hydrofosforečnát draselný, minusová teplota. Veľmi zaujímavý nový typ materiálu, to je PZT, to je olovnatý, zirkoničitán barnatý. On má teplotu od 200 do 400 podľa toho, aký je vzájomný pomer toho zirkónu a titánu tam. No ale na čo to je dobre? Kvôli čomu to vlastne hovoríme o týchto materiáloch? To je naozaj veľmi zaujímavé. Hlavne teraz počítať čiary, nech troška zvyšia pozornosť, lebo toto vlastne je typ materiálu, ktorý sa používa pre konštrukciu pamätí počítačov odolných voči výpadku napájania. Oni sa vlastne tie feroelektrika napájajú vo forme tenkých vrstiev. Hej, napríklad ten titaničitán barnatý alebo tento zirkoničitý a umožňujú vlastne vytvoriť feroelektrické kondenzátory priamo na čipe. To znamená, vhodným zapojením získavame nejakú permanentnú pamäť, ktorá si zachováva dlho informácie aj počas niekoľkých minút, a to aj pri výpadku napájania. Hej. Takže toto je veľmi zaujímavé, toto sa v počítačiarskej technike veľmi využíva. Takže tu nám vlastne napríklad vidíte aj zmysel toho, hej, že na čo sa to vlastne učí tieto veci. A čo sa týka nášho predmetu, tak trošku som sa pokusila vás zaujať. Hej, takže aj takto. Poďme ďalej. To znamená, že si ešte raz tak veľmi krátko, stručne povieme, že tá aplikácia tých feroelektrík je na konštrukciu kondenzátorov, tých pamätí, snímačov aktuátorov. Toto si nemusíš pamätať, toto nezvykne byť akože v testoch, ale to je to taká všeobecná, myslím, že veľmi zaujímavá informácia. Takže toľko ku relatívnej permitivite. Poďme ku ďalšej vlastnosti, o ktorej by sme mali dneska ešte hovoriť. A je to elektrická vodivosť. Takže poďme na to. Taká zvláštna kapitola, že na čo hovoriť o vodivosti, keď máme izolanty, ktoré majú izolovať. Oni by vlastne vôbec nemali mať žiadne nosiče nábojov. Keď sme mali vodiče, pamätáte, tam boli voľné elektróny, ktoré sa mohli voľne pohybovať a čo ja viem, spôsobovať nám vedenie ako elektrickú vodivosť a teda. Dobre, u izolantov samozrejme tiež musíme aj o elektrickej vodivosti hovoriť, pretože ideálny izolant neexistuje, je to možno iba tak vákuum, ale je to celkom zaujímavé vedieť, že aké typy nosičov nábojov
sa u izolantov vlastne vyskytujú. Vo všeobecnosti môžeme povedať, že izolanty neobsahujú voľné nosiče nábojov, voľné elektróny, ani častice, ktoré by boli schopné viesť prúd. Za normálnych okolností, ale len za normálnych okolností, hej. To až pokiaľ nie je tam to prierazné napätie UP prekročené. Čiže normálne okolnosti sú také, že ten prúd, ktorý tečie týmito materiálmi, je relatívne nízky. A samozrejme musíme si uvedomiť, že elektrická vodivosť je nežiaduca, lebo inak by samozrejme izolanty stratili izolačnú schopnosť. A to znamená, zvyšovaním elektrického poľa tohto napätia dochádza k podstatnému nárastu toho prúdu, ak sa preskočí určité kritické napätie. A to sa už potom vlastne bavíme o elektrickom prieraze. To už zase nie je tá klasická štandardná elektrická vodivosť, ktorá je typická pre tieto izolanty. Hej? Takže zatiaľ si prosím zapamätáme, izolanty štandardne neobsahujú voľné elektróny, je to nežiaduca vlastnosť a atómy molekuly obsahujú nabité častice, ktoré sú viazané v mriežke. Ďalšie vlastnosti, čo sa týka izolantov. Dôležité je vedieť, že keď chceme toto posudzovať, o aký typ materiálu máme, čiže druh izolantu. Každý izolant má malú ale nenulovú vodivosť. Ďalej, musíme vedieť, či daný materiál obsahuje prímesy a nečistoty. Ďalej, aké máme skupenstvo, či je to tuhé, kvapalné alebo plynné. Ďalej, aké sú vonkajšie podmienky, ktoré pôsobia na ten izolant? To znamená, aká teplota tam je, aká vlhkosť tam je, v akom prostredí sa vyskytuje ten materiál. No a elektrické pole, to znamená samozrejme sila toho elektrického poľa je tiež dôležitá, pretože silné pole nám vedie ku vytváraniu samostatnej vodivosti. Tam dochádza v taký čas, za chvíľku o tom budeme podrobnejšie hovoriť, ku ionizácii alebo dokonca ku uvoľňovaniu elektrónov, keď budú veľmi silné polia. Ale to už bude súvisieť s prierazovými javmi. A potom, keď máme slabé polia, to sú také štandardné polia, tak tam je nesamostatná elektrická vodivosť, ktorej sila alebo kvalita tej izolácie, tej izolačnej schopnosti toho materiálu bude súvisieť s tým, koľko a akých prímesí a nečistot tam v tom materiále máme. Čiže ešte raz opakujeme, dôležité je druh materiálu, aké sú prímesy nečistoty, aké je skupenstvo látky, aké sú vonkajšie podmienky, no a aké silné je elektrické pole. Hej? Takže to tak troška prehľadovo sa snažím, aby ste porozumeli tejto látke, takže najprv z takého nadhľadu. To znamená, predsa len elektrické náboje sa v tých izolantoch budú vyskytovať a tým pádom môžeme povedať, že môžu byť voľné. Sú to jóny alebo elektróny, ktoré spôsobujú vodivostný alebo ohmický prúd. A potom budú tie viazané, to je ten polarizačný prúd, ktorý súvisí s polarizáciou materiálu. To znamená, keď budeme mať viazané, tak ten prúd je polarizačný, lebo tam pôjde len o posun v rámci tej väzby, posun jadier nábojov, čiže vytváranie tých indukovaných dipolových momentov. A keď budeme mať voľné, tak tam budeme mať vodivostný, tam bude trvalý, stály prúd. Teoreticky môžeme povedať, že ideálny izolant samozrejme neexistuje a teoreticky by mal mať nekonečný odpor. A reálny izolant má určitý malý počet voľných elektrónov. Najdôležitejšie podľa mňa z tohto všetkého, keď hodnotíme izolanty, je, že sa vrátim k tomu predchádzajúcemu slajdu, je, že aké tam budeme mať nečistoty, lebo tie nečistoty v prípade vlhkosti môžu sa disociovať na kladné a záporné jóny a zle nedobre. Potom už ten izolant nie je izolant, ale je to dobrý vodič. Ale to o tom budeme za chvíľočku samozrejme hovoriť. No, takže asi tak. A poďme ďalej. Elektrické náboje v izolantoch. Toto sme vlastne už veľakrát hovorili, že tu máme časovo premennú a časovo nepremennú zložku. Máme tu viazané náboje a tak ďalej. Nebudem to detailizovať, už sme to vlastne mali na minulej prednáške, lebo ešte toho máme veľmi veľa pred sebou. Takže prejdem na ďalší slajd.
A môžeme si teda znova zopakovať, že voľné elektrické náboje v izolantoch môžu byť buď jóny alebo elektróny. Rozhodovať bude ich koncentrácia. Už asi z cvičení viete, čo to znamená to slovo koncentrácia. To je počet častíc v jednotke objemu. OK? To znamená množstvo tých nosičov v jednotke objemy. To je meter na minus treťu fyzikálny rozmer, hej, keď na cvičkách počítate. No, takže rozhoduje tá koncentrácia tých nosičov a samozrejme aj tá schopnosť ich pohybu v tom materiáli. Takže zopakujeme. Ideálny izolant neobsahuje žiadne voľné nosiče náboja. Jeho odpor je nekonečne veľký. Reálny izolant má nepatrné množstvo voľných nábojov a môžeme povedať, že v izolantoch len zriedka sa vyskytujú voľné elektróny alebo elektronová vodivosť. To len zriedka. V prevažnej miere teda existuje jónová vodivosť. Čiže keby sme sa teraz mohli spýtať, že čo spôsobuje elektrickú vodivosť u vodičov, tak to sú elektróny. A čo sa týka izolantov, tak tam budú prevažne, teda v prevažnej miere jóny. A izolant sa stáva vodivým iba vo veľmi silnom elektrickom poli. To znamená, že máme ešte raz, opakujeme elektronovú alebo jónovú vodivosť. Poďme ďalej, aby sme troška urýchlili. A čiže môžeme teraz povedať, že elektrická vodivosť sa vo všeobecnosti charakterizuje ako čo? Ako usporiadaný pohyb elektrických nábojov v látke pri pôsobení elektrického poľa. To poznáme, to sme mali aj u vodičov. Čiže vo všeobecnosti budeme aj tu používať podobný vzťah, ako sme mali u vodičov, keď budete počítať na cvičeniach. Čiže vlastne tá hustota prúdu sa rovná konduktivita krát intenzita elektrického poľa. To znamená, že N krát E krát U krát veľké E, kde malé n je koncentrácia, to je počet nosičov náboja krát náboj, U je pohyblivosť a intenzita elektrického poľa A. Ďalej sa to rovná ako odmocnina G lomeno R. Toto je asi také nové, čo nepoznáte. To G a R to je koeficient generácie a koeficient rekombinácie. Generácia proces vzniku. Rekombinácia, proces zániku. A máme tu na U plus U minus, čiže pohyblivosť kladných a záporných jónov. Navyše ešte možno registrujete aj taký vzťah, o ktorom sme už viackrát hovorili, že čo to je vlastne tá pohyblivosť. Pohyblivosť je vlastne rýchlosť nosičov náboja, stiahnutá na intenzitu elektrického poľa. To sa bude ináč opakovať či pri vodičoch, aj pri polovodičoch, aj tu pri izolantoch. Stále ten istý vzťah sa používa, čiže U rovná sa V lomeno E. Vo všeobecnosti môžeme povedať jednu takú celkom dôležitú vec, že pohyblivosť elektrónov je 100-krát väčšia ako kladných jónov. Vidíte, že ten spôsob pohyblivosti vo vnútri pri pôsobení elektrického poľa bude asi taký základný problém u tých izolantov. Pretože keď sa veľmi ťažko tie kladné jóny budú pohybovať v tom izolante, tak asi budú spôsobovať aj nejaký ohorev dielektrický alebo neviem aký. Hej. To znamená, že bude tam dochádzať k stratám a tak ďalej. Tá vodivosť tam nebude dobrá. Však to vlastne chceme, aby u tých izolantov to takto bolo. A môžeme vo všeobecnosti povedať, že jedna vec je, že reálne izolanty obsahujú malé množstvo tých voľných nosičov náboja, jasné. V slabých elektrických poliach sú nosičmi a voľnými nosičmi spravidla voľné jóny, ktoré vznikajú disociáciou nečistot a prímesí. Keď budeme mať silné elektrické polia, tak tam vlastne bude už elektrickú vodivosť spôsobovať elektróny, alebo teda vlastne tam už bude ich tak veľa, čiže prekročením tej intenzity elektrického poľa nastáva prudký nárast týchto nosičov náboja a bude dochádzať ku prierazu. Hej, to o tom budeme za chvíľočku podrobnejšie hovoriť. Takže vo všeobecnosti môžeme povedať takto. Poďme teraz si posúdiť tú elektrickú vodivosť z pohľadu skupenstva. Plyny sú vynikajúce izolanty, majú veľmi malú vodivosť
U nich elektrický prúd vzniká na základe ionizácie neutrálnej molekuly. To znamená, tie mechanizmy ionizácie u plynov. Toto je veľmi zaujímavá poznámka. To znamená, tu budeme mať, buď tu bude nejaké krátkodobé žiarenie alebo radioaktívne, bude tam buď vysoká teplota alebo nejaká nárazová ionizácia. Hej? To znamená, toto sú mechanizmy ionizácie, ktoré podporujú vznik nosičov náboja u plynných izolantov. Ešte raz opakujeme poznámku ohľadom elektronegatívneho plynu. Fluoricírový má schopnosť zachytávať na molekulách elektróny a stvoriť stabilné záporné ióny. To znamená, v závislosti od toho, aké silné elektrické pole bude, budeme rozlišovať u plynov nesamostatnú elektrickú vodivosť v slabých poliach alebo bude samostatná elektrická vodivosť v silných elektrických poliach. Čo je zaujímavé pre plyny typické, že ide o dočasnú stratu elektroizolačných vlastností. To znamená, po určitom čase sa ten plyn zregeneruje a opäť má nejaké elektroizolačné schopnosti. Hej? Čiže, lebo napríklad, keď budeme mať tuhé látky, tak tam vlastne toto nebude platiť, lebo tam dochádza ku zhoreniu toho materiálu pri pôsobení veľkého prúdu. Hej? Takže toto je také zaujímavé. Povedzme si teraz niečo, ešte raz sa vrátim ku tej rekombinácii, lebo tieto vzťahy, čo tu máme, budeme potrebovať potom na výpočty na cvičeniach. Takže poďme na to. Koncentrácia nosičov náboja N sa vypočíta ako odmocnina G lomeno R, pričom to je koeficient generácie, koeficient rekombinácie. To je odvodený len vzťah tu z tohto, to je vlastne to isté. To znamená, že prúdová hustota sa potom vypočíta z tohto vzťahu. Pred chvíľočkou sme ho mali. Chceme len takto, poviem pravdu, zosumarizovať. Zánik ionizovaných častíc, čiže rekombinácia, môže byť jónová, keď dôjde ku rekombinácii teda kládneho a záporného jónu, ale môže byť aj elektrónová rekombinácia, keď kladný jón a elektrón sa spoja a vznikne neutrálna molekula. Takže to je len taká poznámka. A čo sa týka plynných izolantov, tak tu by sme si mohli teraz zadefinovať, toto bude také celkom zaujímavé, aj tzv. volt-amperovú charakteristiku plynných izolantov. Aj hľa, tu je. To znamená, to je závislosť prúdu na intenzite elektrického poľa, kde vidíme vlastne tri oblasti. To je oblasť, kedy dochádza ku lineárnemu nárastu pri pôsobení intenzity elektrického poľa. To je oblasť platnosti Ohmovho zákona. Potom tu máme oblasť, kedy nedochádza ku zmene prúdu pri náraste intenzity. To je oblasť tzv. Nasýteného prúdu. To znamená, prúd nezávisí na intenzite, je konštantný, ale to len do oblasti, kde sa nachádzame, tu na to je kritické, to je kritická oblasť. To je už tu na vlastne oblasť nárazovej ionizácie, kde už pôsobia veľmi silné elektrické polia, rádovo tých 10 kV na centimeter. A tu na už vlastne vzniká samostatná elektrická vodivosť a môžeme tu napovedať, že vlastne tu na to definujeme vlastne túto hodnotu kritického, to vlastne označujeme ako elektrická pevnosť, ktorá je vlastne kritické lomeno tá vzdialenosť medzi tými elektrodami. Takže dochádza ku takémuto výboju, k vedeniu elektrického prúdu v plynoch pri pôsobení veľkého elektrického poľa. No a aby sme to troška oživili, môžeme teraz ešte aj povedať, čo to je korona a tak ďalej, čo to je streamer a čo to je ionizácia. Hej, takže len také malé poznámky. Ionizácia je proces, pri ktorom je elektrón uvoľnený z atómov. Hej, čiže pôvodne neutrálny atóm má potom nejaký kladný náboj. No a potom máme tu na nejaký lavinovitý priebeh tvorby voľných elektrónov a jónov, ktorý je spôsobený vlastne, že jeden elektrón vyrazí z elektródy nejaké elektróny a vlastne vzniká tzv. Streamer.
Prosím, zapamätáme si, že streamer to je kanálový výboj, to je vlastne pole plné lavín, tým, že vlastne jediný elektrón vyrazí z elektróny fotón a sa vlastne namnožia lavinovitým spôsobom, narastie počet voľných elektrónov v dôsledku tej narazovej ionizácie. To je taká celkom zaujímavá vec. Poďme ďalej. Veľmi podobne to vyzerá, keď budeme mať kvapalné izolanty, keď nie veľmi podobne, lebo u kvapalín tam sa budeme musieť baviť aj o tom, že aká je teplota, aká je viskozita a podobne, tak budeme mať nepolárne kvapaliny a polárne. Prosím, zapamätáme si, čo sa týka vodivosti u nepolárnych kvapalín, čiže klasický štandardný trafoolej si predstav, tak tam vlastne je veľmi dôležité, aby tam tá disociácia tých nečistôt a prímesí sa nevytvárala. A toto môže napríklad nastať, keď napríklad vonku v tých veľkých transformátoroch chladíme voči elektrickému oblúku teda v transformátoroch, transformátorovým olejom sa používa, a on vlastne ten veľký transformátor nasiakne zvonku vlhkosť. Teraz napríklad bolo plno takých vlhkých dní a teraz tá vlhkosť vnikne do toho trafu oleja a dôjde v dôsledku prítomnosti tej vlhkosti ku fantastickej disociácii nečistôt a prímesí a tá elektroizolačná schopnosť toho trafu oleja sa radikálne zníži. Takže toto sú také celkom zaujímavé veci. No a potom máme tu napríklad polárne kvapaliny, kde dochádza nielen ku disociácii nečistôt a prímesí, ale zároveň ku disociácii aj tých vlastných molekúl. To znamená, to sú tie molekuly, ktoré obsahujú ten trvalý dipolový moment, tak tie sa tiež disociujú. Čiže nielen tie špiny a tie nečistoty sa disociujú, ale sa disociujú aj tie molekuly vlastnej tej kvapaliny. Závislosť teda prúdu na napätí, to znamená volt, amperová charakteristika kvapalných izolantov teda vyzerá asi takto. Keď ešte raz môžem pripomenúť, tak táto vyzerala takto pri plynoch, čiže táto oblasť vlastne, tá oblasť toho nasýteného prúdu tu v prípade kvapalných izolantov vypadne, čiže tu máme len túto oblasť a túto oblasť. To znamená oblasť jednotka, to je oblasť nesamostatnej vodivosti. Tu už máme elektrickú pevnosť tých kvapalín, to znamená, tu už je silné elektrické pole a dochádza ku rýchlemu nárastu toho prúdu pri pôsobení intenzity teda elektrického poľa. To znamená, že ešte to troška skomplikujeme, lebo si musíme uvedomiť, že čo sa týka kvapalných izolantov, tak tam máme aj nejaké koloidné sústavy. Čo je to koloid? Alebo čo je to emulzia, suspenzia? To máme zadefinované. Koloidné častice môžu byť elektricky nábité a budú sa pohybovať v tej kvapaline. Nebudeme tu mať elektrolízu, ale elektroforézu. To znamená, nebudú nastávať chemické zmeny na elektródach, ale bude sa meniť koncentrácia tých koloidných častíc, tých nabitých častíc vo vnútri tejto kvapaliny. To znamená, v určitých typoch kvapalín môže platiť tzv. Cohenovo pravidlo, prosím zapamätať, ktoré hovorí, že koloidné častice sa nabíjajú kladne, ak ich permitivita je väčšia ako permitivita kvapalného izolantu. Takže je veľmi dôležité, keď budeme mať koloidné sústavy, že tam prebieha elektroforéza a bude platiť tzv. Cohenovo pravidlo. To znamená závislosť na teplote, ako konduktivity na teplote, vidíme, že s nárastom teploty to je 1/T. S nárastom teploty konduktivita stúpa. A u vodičov to bolo presne opačne. To znamená, ešte musíme si aj uvedomiť, že s nárastom teploty klesá viskozita a pri tom poklese viskozity, neviem, či viete, čo je to viskozita. Viskozita nám vyjadruje v tých kvapalinách odpor voči tečeniu. Čo je viskoznejšie, voda alebo med? Tak med je samozrejme viskoznejší.
ťažšie, hej, sa akože pohybujú tie častice vo vnútri. To znamená, že pri náraste teploty klesá viskozita a tým pádom sa zvyšuje pohyblivosť tých jónov. Dochádza k zvyšovaniu stupňa disociácie a exponenciálne môže dôjsť ku nárastu tej vodivosti. Takže vidíme tu toto sa vzťahuje na kvapaliny a toto sa vzťahuje na tie tuhé látky. A platí tu ešte jeden zákon, ktorý chcem, aby ste si tiež zapamätali. Je to na testoch, to znamená tzv. Waldenov zákon. V tej súvislosti, o ktorej som pred chvíľočkou hovorila, čiže je to v súvislosti vzájomného vzťahu medzi viskozitou a elektrickou vodivosťou. Ako som pred chvíľočkou hovorila, s nárastom teploty viskozita klesá. To znamená, že tu si musíme uvedomiť jednu takú vec, že súčin elektrické vodivosti a viskozity je približne konštantný. Platí, pokiaľ sa nemení stupeň disociácie, jasné. A tento Waldenov zákon nám vyjadruje závislosť pohyblivosti jónov od viskozity. Prosím zapamätať, je to v testoch, hej, takže toto si prosím zapamätáme. Teraz skúsime pozrieť, ako to vyzerá, čo sa týka vodivosti u tuhých látok. A u tých tuhých látok zase bude elektrická vodivosť závisieť od pohybu jónov, vlastného izolantu alebo prímesí. No a vynimočne samozrejme aj od prítomnosti voľných elektrónov, keď budú veľmi, veľmi silné elektrické polia. Podľa mechanizmu, to znamená tá jónová vodivosť pri pôsobení jednosmerného prúdu a bude vyvolávať teda vylučovanie jónov nečistot na elektródach, alebo teda bude to vplyvom toho dochádzať aj k vyčisteniu toho izolantu. No a podľa mechanizmu vzniku jónov budeme deliť tie izolanty na jónové kryštalické látky, ďalej syntetické makromolekulové látky a tak ďalej. O týchto veciach, ako keď už budú veľmi silné elektrické polia, budeme hovoriť pri elektrické pevnosti. Teraz si zatiaľ povieme tie mechanizmy, ako to, čo sa týka elektrickej vodivosti v tuhých látkach, ako to tam vyzerá. Hej? Takže poďme si to povedať. Veľmi dôležitá poznámka. A čo sa týka elektrickej vodivosti, tak tam by sme mali hovoriť o vnútornej a o povrchovej elektrickej vodivosti. To znamená, že na rozdiel od plynných a kvapalných látok prúd môže prechádzať celým objemom materiálu, ale bude aj na povrchu sa to nejak prejavovať. Takže pozor na to. To znamená, keď máme vnútornú vodivosť, bude platiť, že v slabých elektrických poliach sa bude prejavovať len nevlastná vodivosť. Čiže nebude prudká. V silných elektrických poliach samozrejme bude dochádzať ku elektrónovej vodivosti až dokonca ku prierazom. Čiže to závisí od toho, aké silné elektrické pole bude. To je, čo sa týka vnútornej vodivosti. Keď budeme mať povrchovú, ona je nežiaduca, jasné. A budú ju spôsobovať nečistoty, ktoré sa nachádzajú na povrchu materiálu. No a toto bude asi súvisieť aj s tým, že akú schopnosť bude mať ten izolant absorbovať vlhkosť alebo neabsorbovať. To znamená, že napríklad bude veľký rozdiel, keď budeme mať napríklad papierovú izoláciu, ktorá bude pohlcovať vlhkosť. Od toho sú napríklad odvíjane aj potom materiály, ktoré sa používajú napríklad pre dosky plošných spojov, ktoré sú na báze epoxidu a papiera. Čiže nie epoxidu a sklených vlákien, ale epoxidu a papiera. Tak tam vlastne na základe tej absorpcie, tej vlhkosti dochádza ku zníženiu odolnosti voči, teda elektroizolačnej odolnosti, tak by som povedala. No, ale čo je podstatné je, že teda keď budeme napríklad keramické glazované izolátory, vonku sa používajú vo veľkej miere, tak tam vlastne tá povrchová vodivosť bude minimálna. To bude súvisieť s tzv. Uhlom zmáčavosti alebo dotykovým uhlom, ktorý sa označuje Φ a bude to teraz súvisieť s povrchovou vodivosťou tuhých izolantov. A keď bude uhol menší ako 90 stupňov, tak vtedy budeme hovoriť, že máme zmáčavé povrchy
To znamená, bude sa voda absorbovať dovnútra toho materiálu a bude dochádzať ku poklesu elektroizolačnej schopnosti. V prípade, že náš uhol zmáčavosti bude väčší ako 90 stupňov, budeme hovoriť, že máme nezmáčavé povrchy. No a čiže vlastne zrekapitulujem, povrchová vodivosť tuhých izolantov je výraznejšia vtedy, ak je povrch izolantu zmáčavý. Veľmi to samozrejme s tým súvisí. A tu si povieme jednu takú dôležitú poznámku, takisto to máme počiarknuté, je to v testoch. Hranicou bezpečnej vlhkosti pre elektroizolačné systémy, nad ktorou dochádza k prudkým zmenám a vlastnosti izolantu, je 60% vlhkosť. To znamená, čím je vyšší stupeň polarity izolantu, tým je výraznejšia táto adsorpcia vody na tom povrchu. Takže pozor na tú adsorpciu vodných pár, môže byť veľmi rozdielna o rôznych typov materiálov. Takže zopakujeme. Čo sa týka tuhých izolantov, rozlišujeme vnútornú a vonkajšiu, teda povrchovú elektrickú vodivosť, ktorá tá povrchová vlastne veľmi úzko súvisí s nečistotami a so schopnosťou v prítomnosti vlhkosti disociovať na kladné a záporné jóny. Takže toľko ku vodivosti. A poďme teraz na dielektrické straty. Čo sú to dielektrické straty? Oni vlastne budú súvisieť s tou relatívnou permitivitou a s tou polarizáciou, pretože nie každý materiál bude mať rovnakú schopnosť sa polarizovať. Takže môžeme si zadefinovať tento pojem. Dielektrické straty predstavujú časť energie, ktorá sa mení v dielektriku na teplo počas pôsobenia elektrického poľa. Jasné, že sú nežiaduce. Okrem situácie, keď napríklad máme tzv. Dielektrický ohrev, keď sa papiere vyrábajú, tak tam sa to vlastne využíva. Tam je to možno priaznivé, ale ináč nie. Sú to nežiaduce javy. No a príčinou vzniku dielektrických strát je pohyb viazaných, ale tiež voľných nábojov. Vzťahy, ktoré budete potrebovať na výpočet na cvičeniach, sú následovné. Dielektrické straty malé p. To je vlastne súčin u krát i krát kosinus phi. A to sa vlastne dá sa povedať rovná u na druhu omega c krát tangens delta. Kde delta, to je tu nám predstavuje a vlastne doplňa fázový posun phi medzi napätím a prúdom. Hej? Medzi napätím a prúdom je fázový posun phi a doplnok do 90 stupňov, to je ten uhol delta. A to znamená, to je uhol dielektrických strát. Čiže z toho dôvodu potom ten uhol delta sa vypočíta ako 90 stupňov minus phi. A skúsime si prosím zapamätať, že takisto súčin týchto dvoch veličín, relatívna permitivita a tangens delta, zopakujem teda, tangens delta je tzv. Činiteľ dielektrických strát. Tangens delta nám vyjadruje mieru dielektrických strát. Čiže súčin relatívnej permitivity a tangensul delta nám spolu dáva stratové číslo. Je veľmi dôležité to stratové číslo, pretože podľa veľkosti toho stratového čísla sa posudzuje kvalita izolantu, posudzujú sa dielektrické straty v tom izolante. Hej. Takže asi takto sa to vlastne vyjadruje. A to znamená, to stratové číslo nám vyjadruje mieru kvality dielektrík a môžeme povedať, že dielektrické straty závisia od druhej mocniny napätia, od frekvencie, teda kapacity relatívnej permitivity a činiteľa tých dielektrických strát. Mení sa to samozrejme aj s teplotou. To znamená, to taká všeobecná definícia, ktorú by sme mali pre tieto dielektrické straty.
Samozrejme aj tu bude pôsobiť teplota, frekvencia, napätie, relatívna permitivita a ten činiteľ dialektických strát, čiže faktory, ktoré ovplyvňujú dialektické straty sú nasledovné. Dialektické straty budeme rozlišovať 3 typy, a to sú vodivostné, polarizačné a ionizačné. Čo je dôležité, že majú aditívny účinok. Čiže celkové tangens delta, to budete na cvičkách tiež potrebovať, je tangens delta s indexom V, to je vodivostné, plus tangens delta indexom P, to sú polarizačné straty dialektické a tangens delta s indexom I, to sú ionizačné. Tie polarizačné vznikajú len v striedavom elektrickom poli a budú samozrejme veľmi výrazne závisieť od teploty a frekvencie. Za chvíľočku si o tom podrobnejšie povieme. No a tie ionizačné, tie sú veľmi zaujímavé, u tuhých hlavne izolantov, lebo to oni vlastne vznikajú v plynových dutinkách v tuhých izolantoch. Tie ionizačné dialektické straty. A vo všeobecnosti teda môžeme povedať, že dialektické straty vznikajú pri pôsobení jednosmerného aj striedavého elektrického poľa. Toto je tiež v testoch. Poďme ďalej. To znamená, že podľa skupenstva sa teraz na tieto straty môžeme pozrieť, aby sme si vysvetlili tú podstatu tých dialektických strát. Jasné, máme plynné, kvapalné, tuhé izolanty, OK. To znamená, pri plynných izolantoch budeme mať len vodivostné straty. Oni budú viac menej zanedbateľné. A iba tie ionizačné straty, o ktorých som pred chvíľou hovorila, to znamená v tých dutinkách, tých tuhých izolantov sa môžu vyskytovať. Čo sa týka kvapalných izolantov, tak tam máme kvapalné, polárne, nepolárne. Zase musíme vedieť, že aké typy polarizácií sa tam vyskytujú. To znamená, keď budeme mať nepolárne izolanty, tak tam budú len vodivostné straty. Keď budeme mať polárne izolanty, tak okrem vodivostných plus ešte budú aj tie polarizačné, to znamená, hovorí sa im niekedy aj relaxačné straty. To znamená, vo všeobecnosti môžeme povedať, že s nárastom teploty a frekvencie sa bude meniť ten príspevok tej dipolovej polarizácie. Keď by sme teraz prešli na tuhé izolanty, tak môžeme povedať, že tu sa môžu vyskytovať vodivostné, polarizačné a ionizačné straty. Pri nepolárnych kvapalinách budú len vodivostné, pri polárnych budú aj vodivostné, aj polarizačné. No a pri tuhých látkach máme aj taký špeciálny typ materiálov a to sú ferroelektrika. To znamená, že tu nás sú výrazné polarizačné straty, pretože to znamená veľké straty pri zmene smeru domén a pod Curieho teplotou budú prítomné polarizačné straty nad Curieho teplotou. Tam dochádza ku zániku tej polarizácie, to znamená, tam sa budú vyskytovať len vodivostné straty. To je taký špeciálny typ materiálu. To znamená, že môžeme povedať, že dialektické straty v jednosmernom a striedavom elektrickom poli sú zapríčinené predovšetkým elektrickou vodivosťou dielektrika. Máme podčiarknutú vetu, asi viete, čo to znamená. Poďme ďalej. V striedavom elektrickom poli sú straty zapríčinené aj rozličnými druhmi polarizácií a v dôsledku toho sa potom pri striedavých elektrických poliach vyskytuje aj polarizačný prúd, ale aj vodivostný prúd. A samozrejme tento prúd prebieha vo fázorovom diagrame, posúva sa o ten uhol φ, nazýva sa to uhol fázového posunu. O tom sme pred chvíľočkou vlastne len to opakujeme. A to znamená, že pod účinkom elektrického poľa sa budú v izolačných materiáloch pohybovať viazané náboje v dôsledku polarizácie alebo v dôsledku vodivosti sa budú pohybovať voľné náboje. To je dosť veľký teda rozdiel. Závisí od toho, že čo tam vlastne máme. To stále rekapitulujeme tie myšlienky ešte raz. Tento slajd je viac menej zameraný na podčiarknuté vety a vy asi viete, o čom hovorím. Takže to len rekapitulujeme a môžeme si povedať, že druhý dialektický strát sú vodivostné, ktoré sa vyskytujú vo všetkých dielektrikách, sú polarizačné. To len opakujeme, hej?
ktoré sa vyskytujú, ktoré súvisia s pohybom viazaných elektrických nábojov, a potom máme ionizačné, ktoré sa vyskytujú pri ionizácii dielektrika a pri veľkej intenzite elektrického poľa. To znamená dielektrické straty plynov v slabých elektrických poliach, nepolárnych kvapalných izolantoch, tuhých izolantoch sú len vodivostné. A v polárnych kvapalných a tuhých sa vyskytujú aj vodivostné, aj polarizačné. Takže to máme také, aby sme vedeli, čo na testoch máme odpovedať. No a ešte si povieme niečo o tých dutinkách, ktoré sa vyskytujú v rámci ionizácie v tuhých látkach. To znamená, tu máme tzv. Ionizačnú krivku. Tu na elektroenergete nech zvyšia pozornosť. Ionizačná krivka je veľmi dôležitá. V technickej praxi sa používa na posudzovanie kvality izolácií elektrických strojov. A pri vzáste napätia nad hodnotu U0, nad touto hodnotou U0, a pri náraste napätia na hodnotu U1 dochádza ku prudkému narastu tangens delta a vzduch, teda kedy je vzduch v dutinkách plne ionizovaný. Potom nad touto hodnotou, teda keď je ionizovaný, tak táto hodnota samozrejme tangensu delta klesá. Čiže tu na tomto obrázku vlastne vidíme závislosť dielektrických strát od napätia pre tuhý izolant, ktorý obsahuje dutinky a oficiálne sa to volá, že to je tzv. Ionizačná krivka. Prosím, zapamätáme si, čo je tzv. Ionizačná krivka. No a čiže toto by bolo tak vo vzťahu ku dielektrickým stratám v plynných izolantoch. Teraz poďme na kvapalné. Keď budeme mať nepolárne kvapalné izolanty, tam sme hovorili, že tam sa vyskytujú len vodivostné straty dielektrické. A preto veľkosť dielektrických strát a tratového činiteľa závisí od toho, aká čistá kvapalina bude. To znamená, tu nám máme závislosť tangens delta na teplote, vidíme tu na tento exponenciálny nárast, a závislosť tangens delta na frekvencii, vidíme tu na tento exponenciálny pokles. Toto platí pre nepolárne kvapalné izolanty, kde sa vyskytuje len elektronová polarizácia a kde sa vyskytujú iba vodivostné dielektrické straty. Ešte raz opakujem, máme vodivostné straty, polarizačné straty a ionizačné straty. V prípade nepolárnych kvapalín sa tam vyskytujú len vodivostné dielektrické straty. OK. Čo sa stane, keď budeme mať polárne kvapaliny? Fíha. Tak poďme na to. Vidíme, že tie priebehy budú absolútne iné, pretože okrem elektronovej polarizácie sa tam pridruží aj dipolová polarizácia. To znamená, v týchto polárnych kvapalných alebo dipolových kvapalných izolantoch sa bude vyskytovať nielen vodivostné, ale aj polarizačné dielektrické straty. To znamená, takto tá závislosť na teplote bude vyzerať úplne inak a takto. Rozdelíme to na dve zložky. Na zložku, ktorá bude vodivostná a na zložku, ktorá bude polarizačná. To znamená, že tá závislosť vodivostná, to sme tu mali, to bolo pri nepolárnych kvapalinách. To je úplne to isté, to je tá vodivostná zložka dielektrických strát. A čo sa týka polarizačnej zložky, tak tu vidíme tento priebeh. To znamená, keď zlúčime tento a tento diagram spolu, to znamená závislosť tangens delta pre polárne kvapaliny, tu vidíme vodivostná zložka, toto je polarizačná zložka, ešte raz vodivostná, polarizačná a spolu sumár. Čiže ten priebeh závislosti tangens delta na teplote vyzerá asi takto. Výsledkom teda ešte raz povieme, máme tu na závislosť vodivostnej zložky, závislosť polarizačnej a tie majú aditívny účinok, čiže celkové tangens delta je dané ako súčet polarizačnej a vodivostnej zložky dielektrických strát. Samozrejme, čo sa týka frekvencie, to bude veľmi podobné.
To znamená, tu bude tá závislosť polarizačnej zložky taká, vodivostnej zložky taká, a teda sumárny diagram alebo ten priebeh závislosti od frekvencie bude vyzerať asi tak, ako je na tomto obrázku. To znamená, v prípade frekvencie závislosť polarizačnej zložky od frekvencie je veľmi analogická ako v prípade teploty. A aj v tomto prípade môžeme povedať, že celkový stratový činiteľ tangens delta v závislosti od frekvencie je dané ako súčet polarizačnej a vodivostnej zložky. Čo sa týka tuhých izolantov, tak to sa budú vyskytovať vodivostné, polarizačné, ale aj ionizačné dielektrické straty. V nepolárnych tuhých izolantoch sa bude vyskytovať len elektronová polarizácia a preto sa tu vyskytujú len vodivostné dielektrické straty. A teda závislosť tangens delta na frekvencii a na teplote je rovnaká ako pri nepolárnych kvapalných izolantoch. V prípade tuhých izolantov sa uplatňuje elektrónová, dipolová polarizácia. Podobne to bude ako v dipolových kvapalinách. A s tým, že ešte si poukážeme na konkrétne príklady, keď budeme mať ionové kryštalické látky, tak tu sa bude uplatňovať elektrónová a ionová pružná. A keď budeme mať ionové sklovité látky, čiže nie kryštalické, ale sklovité, tak tu sa bude uplatňovať elektrónová a ionová relaxačná polarizácia. A poďme ďalej. To znamená, v tých tuhých látkach sme hovorili ešte aj o feroelektrikách. A čo sa týka feroelektrik, tak to je dôležité, že tu je spontánna polarizácia spojená so značnými dielektrickými stratami. To znamená, vo feroelektrikách sa vyskytujú vodivostné polarizačné dielektrické straty. No a polarizačná zložka tangens delta P má v teplotnej a frekvenčnej závislosti jasne vyjadrené tie polarizačné maxima. Čo tým chcem povedať? Chcem tým povedať toľko, že nad Curieho teplotou sa vo feroelektrikách vyskytujú iba vodivostné dielektrické straty, pretože tu spontánna polarizácia zaniká nad touto teplotou. Hej. To znamená, straty nepolárnych dielektrík sú nevýznamné. Tam je rádovo hodnota okolo 10 na minus štvrtú. A čo sa týka polárnych dielektrík, tak tam sú o mnoho významnejšie a môžu ovplyvniť ten pohľad toho inžiniera na použitie takéhoto materiálu v praxi. Hej. To znamená, môžeme povedať, že s rastúcou frekvenciou tu bude polarizácia veľmi stúpať a môžeme povedať, že polárne dielektrika nie sú vhodné pre vysoké frekvencie. Kde sa to využíva, tie dielektrické straty? My sme povedali, že vo všeobecnosti sú nežiaduce. Hej. To sme mali jeden z tých prvých slajdov, neviem, kde to bolo. Neviem, kde to bolo. Ešte sa pozriem, že sú nežiaduce, mení sa to na teplo. Čiže toto sme si povedali, že tie dielektrické straty predstavujú časť elektrickej energie, ktorá sa mení na teplo. V praxi sa to môže používať na tzv. Dielektrický ohrev, ktorý predstavuje definovaný ako pohlcovanie energie dielektrikom vo vysokofrekvenčnom poli, kedy dochádza ku premene elektrické energie na teplo. A to v dôsledku toho, že dochádza ku natáčaniu elementárnych dipólov v tých polárnych dielektrikách. No a samozrejme príčinou je aj samotná elektrická vodivosť týchto dielektrik. Využíva sa to na sušenie papiera, výrobu plastov. Hej, tu máme sušenie rôznych izolácií plastov. Takto to v priemysle vyzerá. Takže toto je, čo sa týka dielektrických strát, izolantov a dielektrik. No a teraz by sme si ešte mali povedať niečo o elektrickej pevnosti. Toľko veľakrát sme to už spomínali, lebo tá elektrická pevnosť je naozaj veľmi dôležitá. Takže poďme na to.
Tu máme niektoré základné pojmy. UP nám predstavuje prierazné napätie. Čo to je? To je najmenšie napätie, pri ktorom dôjde k prierazu. OK. EP je elektrická pevnosť, to je intenzita elektrického poľa, ktorá zodpovedá prierazu. To znamená EP rovná sa UP lomeno D, D je vzdialenosť medzi elektrodami. Prieraz znamená stratu elektroizolačnej schopnosti. Môže byť spôsobený vysokou intenzitou elektrického poľa, prispieva k tomu aj teplota, prispieva k tomu nečistoty, vlhkosť a takisto rôzne mechanické defekty. Takže toto sú také prvé úvodné slová ku elektrickej pevnosti izolantov. Prosím zapamätať tento vzťah, že EP rovná sa UP lomeno D budete počítať na cvičeniach. A poďme si povedať ešte niektoré ďalšie veci. To znamená, tá elektrická pevnosť izolantov sa môže pohybovať od 1 MW na meter do 1000 MW na meter pre niektoré tuhé dielektrika a vo všeobecnosti platí, že elektrická pevnosť izolantov závisí od teploty, môže byť taká teplota, ďalej od homogenity elektrického poľa a ďalej od hrúbky izolantu, ďalej to môže byť aj teda megavolt, áno, mali ste pravdu, pán Ruso, megavolt. Od času pôsobenia napäťovej krivky a od tvaru napäťovej krivky. A vo všeobecnosti môžeme povedať, že každý prieraz má dve štádia. To je štádium prierazu, prvé štádium prierazu, ktoré predstavuje vlastne náhly vzrast elektrickej vodivosti izolantu, ktorý je zapríčinené prítomnosťou voľných nosičov. Tu nám môžu existovať 3 mechanizmy prierazu. To môže byť buď čiste elektrický prieraz, napríklad nárazová ionizácia alebo tunelovanie. Tento proces alebo teda prieraz trvá veľmi krátko. A samozrejme vyskytuje sa vo všetkých 3 skupenstvách. A potom môže byť aj elektrotepelný prieraz. Ten sa vyskytuje v kvapalných a tuhých dielektrikách. S tým, že rozvíja sa dokonca dlhšiu dobu, sekundy, minúty, čiže je to o mnoho dlhší tento prieraz. To znamená, to máme takýto prieraz a ešte máme aj nejaký elektrochemický, ktorý trvá celé roky. Ide o elektrochemické starnutie materiálu, kedy potom ten izolačný materiál stráca schopnosť elektroizolačnú. Takže máme prvé štádium prierazu, kedy dochádza ku náhlemu nárastu elektrickej vodivosti izolantov. No a máme aj druhé štádium prierazu, ten už je spojený vlastne s degradačnými účinkami. To znamená, ide v prípade plynov o dočasný prieraz, dočasné následky, lebo ten plyn je schopný sa regenerovať. V prípade kvapalín a tuhých izolantov tam sú vlastne trvalé tieto následky, takže takto vo všeobecnosti. No a mohli by sme si teraz niečo povedať o elektrickej pevnosti plynov. Máme tu nejaký Pašenov zákon. Budeme vidieť, že vlastne to bude súvisieť aj s tlakom alebo so vzdialenosťou, súčinou teda toho tlaku a vzdialenosti medzi elektrónami. Skúsme si povedať tak všeobecne, čo platí o elektrickej pevnosti plynných izolantov. Prieraz v plynoch má čiste elektrický charakter. Po prieraze sa elektrická pevnosť obnovuje. To sme hovorili už o tom, čiže je to elektrická pevnosť vzduchu, ktorá sa pohybuje na úrovni okolo 1 MV. V závislosti od tlaku a vzdialenosti elektród bude teda závisieť. To znamená, že príliš vysoký tlak alebo aj príliš malý tlak, čiže tu je vákuum a tu je príliš vysoký tlak,
a bude veľkosť prirazného napätia veľmi teda veľká, čiže veľkosť prirazného napätia bude závisieť od toho tlaku. Priaznivé podmienky pre prieraz nie sú ani pri vysokom tlaku, to je tu ani pri nízkom tlaku. To znamená, keď je vysoké vákuum, tak tam je nejaká malá stredná vzdialenosť medzi molekulami a to znamená medzi anodou a katódou, keď bude pôsobiť nejaké vysoké napätie, tak keď bude veľmi nízky tlak alebo veľmi vysoký tlak, tak ku tým prierazom nemusí dochádzať. To znamená, príliš vysoký tlak ani vákuum vlastne znižujú nám hodnotu toho elektrického prierazu. Čiže veľkosť prírazného napätia závisí od tlaku. Prosím, zapamätáme si. S tým, že ešte ten Pašanov zákon ešte raz ho zopakujeme, ale najprv si ešte povieme predtým, že pri takomto pôsobení medzi katodou a anodou môže dochádzať ku nárazovej ionizácii, fotoionizácii. Tu dochádza ku uvoľňovaniu elektrónu pôsobením fotónov z výboja, alebo tzv. Gamma procesy. Prosím zapamätať, čo sú to gamma procesy. Dochádza ku uvoľňovaniu elektrónov z katódy dopadajúcimi jódmi. No a už sme to dneska vlastne spomínali a povieme to znova, že pri silnom poli môže vznikať tzv. Streamer. Ešte raz si zopakujeme, čo to je streamer. To je vodivý kanál, ktorý je vyplnený plazmou. Takže znova zopakujeme Pašanov zákon a povieme. Prieraz plynu je podmienený lavinovými procesmi. Nárazová ionizácia, lavinovými procesmi. Prierazné napätie závisí pri danej teplote iba od súčinu tlaku plynu a vzdialenosti medzi elektrodami, pričom ak je tento súčin konštantný, prierazné napätie bude tiež konštantné. Takým typickým prierazom plynov je čo? Je blesk. To poznáte, samozrejme. A tu nám máte nejaké obrázky z blesku, v momente, keď blesk udrie do vody, celkom zaujímavý obrázok, si myslím. No, takže, čo sa plynov týka, tak tu si prosím zapamätáme, čo to je streamer, čo to je Pašanov zákon, a potom si zapamätáme, že to bude tam súvislosť s tým tlakom a s týmito vecami, to znamená. A ešte raz vo všeobecnosti povieme, že elektrická pevnosť bude závisieť od teploty, homogenity elektrického poľa, hrúbky materiálu, času pôsobenia na päťovej krivke a tvaru na päťovej krivky. No, takže poďme na to, ešte dokončíme túto myšlienku, to znamená, že povieme niečo o elektrickej pevnosti kvapalných izolantov. Vo všeobecnosti platí, že táto pevnosť je o jeden rád vyššia ako elektrická pevnosť plynov. Tu nám môže nastať elektrický alebo elektrotepelný prieraz. A bude veľmi ovplyvnené to nečistotami a tie, ktoré sú rozpustené v kvapalných izolantov, majú malý vplyv, ale tie, ktoré s kvapalinou budú tvoriť koloidnú sústavu, o tom sme už dneska hovorili, budú mať veľmi veľký vplyv na elektrickú prieraznú pevnosť. Povieme to inak, z iného pohľadu, extrémne čisté kvapaliny majú o 5 až 10 krát vyššiu elektrickú pevnosť ako technicky čisté kvapaliny. Sú sa samozrejme násobne drahšie, ale môžeme si teraz zapamätať, že extrémne čisté kvapaliny sú veľmi dobré elektroizolačné, majú veľmi dobrú elektrickú pevnosť. A musíme si tiež zapamätať, že pri nízkych teplotách dochádza ku vymrzaniu vody. To znamená, tak si povieme, že keď máme napríklad trafoolej, ktorý je vonku v tých transformátoroch a pohltí vodu zvonka, príde mraz, tak tá voda vlastne vymrzne, vytvorí sa koloidná sústava a môže tam to spôsobiť ten pokles tej elektrickej pevnosti takéhoto transformátorového oleja, kvapalného izolantu, o tom sa bavíme. Napríklad pri vysokých teplotách zase sa vytvorí tzv. Vodivý plynový kanál, dochádza ku tvorbe bublín
kvapalných izolantoch. Hej, o kvapalných izolantoch sa bavíme. To znamená, je to veľmi zaujímavé toto vedieť. No a čo sa týka tuhých izolantov, tak to je úplne špecifická situácia, lebo tam môžu nastať dva prípady. Jedna vec je čisto elektrický prieraz, ktorý nastáva náhle a rýchlo, alebo je to elektrotepelný prieraz, ktorý nastáva veľmi pomaly. Takže tu vidíme, teda môžeme aj povedať, že prierazové napätie izolantu pri elektrotepelnom prieraze je tým väčšie, čím väčší bude koeficient prestupu tepla z izolantu do okolia. To je dôležitá vec, koeficient prestupu tepla z izolantu do okolia. Čím menšia bude jeho elektrická vodivosť a čím má izolant menší tepelný koeficient elektrickej vodivosti. Tu si môžeme ukázať nejaké príklady, hej, ako dochádza ku napríklad v sklách alebo v tuhých látkach ku prierazu takýchto tuhých napríklad izolantov. Tak čo sa týka elektrického prierazu, to znamená, to bola posledná vlastnosť izolantov a dielektrik. A našou úlohou ešte je, to si pozrite aj v skriptách, niečo sa naučiť o materiáloch konkrétnych. Poviem takto, čo sa týka plynov, tak tu by ste mali vedieť, že čo to je vzduch a čo to je fluorid syrový, čo to je elektronegatívny plyn. A čo sa týka kvapalín, tak tu by som vám odporúčil, že vodík, vzduch, elektronegatívne plyny. A čo sa týka kvapalných izolantov, tak prosím pozrite si v skriptách, čo to je trafoolej, čo je to káblový olej a čo je to kondenzátorový olej. Ku týmto trom typom materiálom sa môžu vyskytnúť aj potom nejaké otázky na skúške. Takže dneska to bolo toho dosť veľa, ale tak dúfam, že aspoň trošku ste to nejakým zrozumiteľným som sa snažila spôsobom zrozumiteľným, ste to trošku pochopili a vstrebali do svojich hlavičiek, lebo od budúceho týždňa nás čaká nová veľká kapitola, ktorej budeme venovať niekoľko týždňov. Veľmi dôležitá kapitola a to sú polovodiče. A s tým, že by som takto povedala, že ešte raz zopakujem, čo som na začiatku prednášky povedala, budúci týždeň bude tento náš predmet v zmenenom termíne, to znamená, prednáška začne už o 9:10. A matematika potom pôjde o 10:50. Dobre, takže takáto informácia. A dneska toho bolo naozaj veľa. Dominik Belina píše, ale fakt mi je to ľúto, ale tak predpokladám, že ako tak ste trošku vnímali. Ja som sa snažila tie slajdy urobiť tak, aby to bolo zrozumiteľné a aby ste do toho pomaličky tak, jak vošli. Ale nemohla som to veľakrát zopakovávať, tie myšlienky, pretože potom by som to nestihla, hej, v tom termíne tejto našej ako prednášky, takže snažila som sa to robiť tak, aby ste z toho aspoň niečo mali a dúfam, že teda niečo ste si z toho zapamätali. No tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, no a som rada, že ste to vydržali až do teraz, takže teším sa na vás na budúci týždeň znova o 9:10. Takže krásny deň vám prajem ešte a dovidenia, do počutia.